Ave de vesel. Apki sa vengem pra la pene. Shul mi shte pozor ne nade tu te virushina da indragana un qas e nësut. No pra la plate kazina ir afke bojo da lav qa qeste a qa andret. Amen. Are you ready, church? Amen. Can we welcome Pastor Mark? Hallelujah. Hallelujah. Judica Pala, și-a mers ca de ce? Tu pămângați Pala la mamă. Tu că s-a zubel și-a, na? Te gască! Blanco, ala, ala. Dar mi-a genă mă spală Blanca, te sară, da. Și-ai happy birthday. Tu că zărați de-a Pala, chiar că le microfona vă de sau. Hallelujah. Hallelujah. Penyori, get it kesas. Oșerna zna. Odată de poți mă pucă așa, persa, nică pan jena, nu ta usilă dinică la familia, a ne poși spetlo, ea nu te rogei, dar nu s-a Boh postavi, ze stoi život, a nu amie și știi. Nec si stoi la spetlo, te rogei, a pe din părăște, happy birthday to you. Happy birthday, la peña que. Happy birthday to you. Onde el dute, poche quine. Onde el dute, poche quine. Onde el dute, poche quine. Atre tiro ci vinde. Onde el dute, poche quine. Onde el dute. Buduca, da kurko narodzeniny, medel to je džanao. Kráske. Magi 21. februára. Zapamätaj len kráske. Depe ste zapisili na lani kniha. Sás ma nakada oznám, že niekto chce požehnať Čajora, ale... No tak ale navri. Na co čekáte? Poďte si po požehnanie. Halelúja! A vy ostatní si otvorte Jeremiáš. Prvá kapitola, 5. verš. Sigo, nemáme čas. A začíme skáziť nám na kamu, kolem 45 minút. Ahoj! Sadla koná. Julka, Palkaster. Ahoj! Juliet. Mám požehnanie. Halelúja. Je celá kem? Čo je kangeliaka na kezuchšie lúpre? Lebo toto je veľmi dôležité. Ja vám poviem, prečo je to veľmi dôležité. A kanaky zge na vás poslednú dobu predel v ane Biblia prelal Palo Jakub. Palo Ezau, Palo Jakub. A mano de igen je glavo de náchaliuav. Jednu vec nerozumiem tomu, ale to sa vrátim neskôr, že, ale sode, kada o Jakob ďala spále kere, pašalo sastro, tak nabudujte zode majetok, romňale sa, čavele sa, majetok proste, ešte naspäť do svojej zeme, lenže jedna prekážka tam bola, že sa veľmi bál svojho a preto poslal dopredu, aby si ho udobril skupinky, aby si, toto je tvoj dar, kada. Ale potom sám vyšiel a odišiel v noci cez druhý breh s rodinou a koda
Ale Pani jest pewna Biblia, że za czas zapas jest z jednym mężem. Czytaliście? A potem, kiedy on spoznał, że to jest Bóg, Jakub powiedział, nie pusz, właśnie Bóg mu powiedział, pusz ma. Jakub powiedział, nie pustim cię, pokiaľ ma nie pożegnasz. Wiecie, jak dôležité je, aby sme boli požehnaní od Boha? Wiecie, jak dôležité je, aby sme jeden druhému žehnali? Vždy, keď prídeš k Bohu, povedz Bohu, neodídem od teba, pokiaľ ma nepožehnáš. Aleluja. Amen. Pane, aj dneska prichádzame k tebe, aby si požehnal, Pane, toto dieťa, Julia. Aby si s ňou požehnal jej matku Juliu a jej otca Emila. Pane Ježiši Kriste, ty si zjadol na tento pár a dal si im života, Pane. Dal si im dar života, Pane. A tento život, Pane, si chceme uctiť, Pane. Lebo ty si život, Pane. Ty si dar tohto života, Pane. A nech spočíne na ňom naozaj tvoje požehnanie celým život, Pane. Nech tvoje požehnanie nech ich vedie, Pane, celým životom. Nech ich prenasleduje tvoja láska, Pane. Tvoja dobrota a tvoje milosrdenstvo, Pane. Nech naplní ich životy, Pane. Nech naplní tvoja láska ich srdce, Pane. A všetko, čo budú potrebovať, Pane. Viem, že ty si dobrý otec, že sa o nich budeš starať. Pane, nech sa stane tvoja voľa v nich, cez nich, aby si sa ty mohol oslaviť. Ty, Boh, Otče všemohúci, stvoriteľ neba a zeme. Amen. A pokoj do rozkotomenca. Ahoj, kebo. Amen, Bože, nimen. Tetumen. Halleluja. A da živé skamene ste kazinou odešku, ale Aľa predstavila sa mi chlípka, takže ospravedlňujem sa, nemôže prísť. Naši javľas, tá spolec toho času, ska nám ajde tej kazino, tak ma nič poprosím ďas. Včera, to bolo veľmi už neskoro, a mňa keď dosala som ma za nebuči, a daži ves, daži pani keda ledeleské vaš, daži ma posilniť a daži ves, a mi páčal, že druhé den, osem to ducho skrýra bola kady kazen, lebo čače meso ďana, nič. Osem to ducho z ňa bude. Amen. Čiže aj bez toho modlina za Kanáda živec. Nech Duch Svetlý prevezme teraz kontrolu nad Božím slovom. Amen. Nech prevezme to, co Ada živec kápo ovteva ke kongeri. Amen. Nech príde Duch a život Ada živec a ne kongeri. Nech príde Duch a život Ada živec. Opravo to je telo. Opravo to je nádoba svojím Ada živec káve. Amen. Poďme sklon mi hlavy a modlíme sa. O Pane, ďakujem Ti, Pane, za dar života, že si nám dal, že si nás požehnal, Pane. Že môžeme stať, že môžeme žiť, Pane, v Tvojej prítomnosti. Že môžeme z Tvojej štiedrosti a milosti, Pane, chodiť, Pane, po Tvojich cestách, Pane. O, ďakujeme Ti, Pane, za ten večný dar, Pane, za ten dar života, Pane. O, Pane, keď si vám by ste nás, Pane, prekladať dar, čo je najväčší dar. Keď si vám by ste nás, a ko vás ávra veci hodnoty, upral kada dar. A tento dar si chceme dnes uctiť, Pane, tento dar, ktorý si nám dá. Ktorý si dal z milosti, pretože nás miluješ. Tento dar je život, Pane. A ďakujem Ti, Pane, za ten dar. Život. Pane, prídam Synko Ducho Skorova na živosť. Tak sa deje, Pane, Tvoja svetá voľa a na živosť, Pane. Ďakujem Ti, čo nebesie. Amen. Amen. Máme otvorené? Čo je Pane pregene spravilo? Ktoré prikaznilo slovo hospodinovo? Dobre. Na čas ľudského kráľa Jozdiáša, syna Amonovo. V 13. roku jeho panovania. A potom za dní ľudského kráľa Jojakima, syna Jozajšovo, až do konca 11. roku ľudského kráľa Cidiu, syna Jozajšovo. Prebáčim, tam už je 5. Skôr ako som ťa utvoril a život tie matky, poznal som ťa. Skôr ako si vyšiel z lona matky, posvetil som ťa. Určil som ťa národom za proroka. Amen. Amen. Halelujá. Skôr ako som ťa utvoril v lone matky, čo pán? Jeremiáš 1. 5. Čo? Poznal som ťa.
Adela Carol balada, že Boh poznal už pred narodením proroka Jeremiáša. Poznal Boh Jeremiáša a teraz idem priťahnuť ho do tráme pred narodením. Takže môžeš prečítať šesť? Ja som však povedal, ach, Pane Hospodine, veď neviem hovoriť, lebo som prima. Amen. Možno peskeš aj vás, že tento prorok, alebo pane Izaiáš, Jeremiáš vlastne, sa skýmlo aurie sa vynimočno manúš. Že možno už má keď som manúš, asi ťažko bylo. Alebo keď si čítame túto knihu, tak, alebo o knihy Pálo Butrdženek a Spodol si povolal, tak si myslíme, že Boh ich povolal ako vynimočných osobností a už takýto viac nebolo. Nože to nie je pravda. Boh si nepovolal len týchto vynimočných mužov, ale povolal si dnes aj teba. Aj ty si povolal tak podobne, ako bol povolaný prekladný Adam, Jeremiáš, Mojžiš. A to, čo mal zasľúbené tento prorok, Biblia hovorí, čo myšte si, Biblia penal, že všetko, čo mu Boh dal, aby naplnil, aby mohol konať, Biblia hovorí, že to isté dal aj tebe. Biblia presne hovorí o týchto veciach, že všetko, čo mal, čo dostal zasľúbenie od Pána, tak tieto zasľúbenia presne si dostal ty. To je v celé nového zákona napísané. Čím bol Jeremiáš taký vynimočný? Čím bol Jeremiáš taký vynimočný? Tam je Riel, že si ho Pán vyvolil. Poviem vám pravdu, ničím. Ničím neboli vynimočný. Ni sa nasa zaslúžia, a dále sme mohli kýda bolpesky zaslúžiť, no bohov, kada som medzeno, spoliahlivo, rajkano, bučakro, orengro, že pilu presne pročas. Dôsledno, vyľakano ničím si ho, ničím si nesiskal Boha, preto aby si ho vyvolil. Jednoducho Boh ho vyvolil. A to je milosť. Sám hovorí, aká na nešeská, kto som ja, Pane, že si ma vyvolil? Veď som iba... Som primátny, sem je nič na teda. Ja keď si vám všetko prednoval, ako si Čavaker, alebo Ava, alebo Čapen svedectvo, alebo Čapen, kolo... Ani ty nie si nič vynimočný. Ty si tiež obyčajný. Ty si tiež povolaný na to, aby si v tých jerez ale zaslúbený. Čaťa zopäť je dvojka, trojka, dykaz. OK. A do živiska ma vtedy akero pálo niečo, čo je veľmi dôležité. So igen fes dôležité, bo teda sa stalo svojim príkady Bohu. Boh nám dal niečo, čo je najdôležitejšie. A to je život. A to je život, ktorý si človek už prestáva vážiť. Boh nám dal život. A diabol sa snažil by nám ten život zobrať. Biblia tam, že diabol vychádza, vykladol a ničil čo? Život. Prečo? Čo si myslíš? Prečo diabol chce, aby od teba zobral život? Co si odal kamatovo chcel, že by bol? Boh vdýchol do nás dých života.
Tento život není obyčajný život, ale tento život je večný život. On ov a nám jde pro nás dých večného života. A to sa nepáči diablovi. Preto on vychádza, aby ti ten život krádol. Aby ťa pomaly ničil. Aby ťa strápil. Aby ťa znechutil. Keď si vás tu sa zmyšlenky o sebe vražde. Buď úplný sám k sebe. Keď si vás mám penžel, je máš dosť, mám na dejinách. Radšej by som sa umrl. Keď si máš sa vás imať, ať keď sa nájsi situácia, kde si sa nechcel ani vidieť, kde by si nechcel ani žiť. A povedal si, co teda, prečo som tu na tejto zemi? Prečo musím prechádzať tieto veci, tieto trápenia? Prečo? Soske už na ktoré veci? Nič nechápem. Soske som Adam vlastne. Načo som tu ja vlastne? Stratil si ako keby zmysel života. Zobralo ti niečo chuť do života. Varsotke Ilias, čurťa tu je. A poviem vám pravdu, že to bol Satan, to bol diabol. Vieš? Biblia predopadlo diabol, padlo Satan, že jeho čas je veľmi krátky. On vie, že teraz, on vie, že čas jeho prichádza veľmi blízko. On vie, že teraz zomrie, že teraz zahynie, ale on nechce tam i sám. On chce stiahnuť zo sebou čo najviac ľudí. Do tej smrti. Tam, kam on ide. Ov, peja, kam on te sidel, Lemanuše. A to Meribel, kaj te ovdia. Vieš, a tento penostky varikána ima mena grina. Ima mena kamava in te živo. Ima radšej by som zomnal. Prečo? Lebo ale preto služenie, ale preto trápenie, ale preto varisaj veci, kaj penezo, pále, pále, však ima na grina. Varisaj put, iba je ťa tela stvo dobre tilo bremeno. Varisaj pán put. A tu je kvare ste penez, ima na grina, kam už teda. A čak odrom ťa napala veci, čak odrom ti kamom tilo jo. A vieš o tom, že niekedy je to spoznal na teba, lebo tak ako chodíš, ako si mŕtva život. Živa mŕtvola. Nezabie chudky, očivite, nesalo. Ja neviem. Nebaví ťa svet, žiješ len preto z donútenia. Kde žiješ z radosti? Na nerodíš radosť, kaj? Kde je ten radosť? Kde je tá radosť? Preživo, kde je tá horlivosť? Kde je to načinie? Kaj? Poslednú domov, aké ale nebude ja. Čo sa deje? Čo sa deje? Boh hovorí ku mne. Boh hovorí ťažko mne. Ale som stráca sa, ale som náštol. Nesal je chuť do života, ti samé veci. Prečo? Čo sa deje? Boh nám dal dar života. A tým, že žijeme, už len tým, že žijeme, môžeme osloviť Boha. Už len tým, že dýchame, oslovujeme Boha. Už len tým, že reprezentujeme život, ktorý nám Boh dal, oslavujeme Boha. Už len tým, že máme radosť zo života, oslavujeme Boha. Niekedy si myslíme, že vtedy oslavujeme Boha, ak sme viacej na modlitbách, ak sme viacej na skupinách a bohoslužbách. Niekedy si myslíme, že ako odsievi nás, ako odsievi nás preské ledevres, keď som ťa nám gľava preské Boha. To je tiež dobrá vec. Ale toto patrí k tomu životu. Takže je viacej. Musíme si ctiť života, ktorý nám Boh dá. Musíme sa radovať každý deň. A či nám prezvali som? Že prišiel diabol a ukradol nám niečo. Antikrist, ktorý presne učí. Alebo duch Antikrista. Alebo presnejšie povedanie, ak máš, ak takto rozmýšľaš, máš
antikristovského ducha. Prečo? Sám. Lebo o duchole devleského šo nám amerika. O duchole devleského sur, fur nám preto o riešenie o meríme. I mal dosť na verina. Ale duchole devleského to podpozíva, aký ho čilíme. O duchole devleského furtke ama enádi. O duchole devleského furtke ama o riešenie. Amen. O duchole antiklisko, tuke pela i mal náčiv, letko čilíme. Mamu šapel za to živim zmurdane, sebe vražda. Kim za to živim na bajine papersko živipe? Na akera včak malo Manuša su napričili do devles, ali su to kresťanje. Kresťanje sa vo živo, ale tvrdili piruča vražda, lebo leski romni misali nas. Piruča vražda na tvrdili lesi, lebo leski romni misali nas. Alo živipe no denan. Ten pravi život no denan. И веќе ми доложите, со сте джила за да живи. Спресам, прекал, со сте джила са. Бог си поволал човека, а дал му нечо, дал му живот. Он го утворил в лодне, а поволал го, аби нечо робил. Поволал го, аби в животе мал працу, бол ужиточни. Každého človeka, na každého, kto je keď má nuž dňa zarosavý úloha, aby ho robil. Dokonca aj Boh, keď stvoril Adama, tak on ho stvoril Adorajus. Veľa ľudí, alebo veľa kresťanov má napríklad aj si zmyšľanie, že keď on stvoril Boh v raji, tak bude nebeské aj si odílen, že Orajus, to znamená odpočinok, relax, dovolenka a tak ďalej. A to je dosť. Ak takto rozmýšľame, ak takto vidíme na raj, potom s nami lebe. Prečo? Lebo Boh, keď stvoril Adama, on mu povedal niečo dôležité. Povedal mu, teraz sa budeš starať. Starať, čo budeš? Staršie budeš o to, co som si zdal. Budeš strážiť to tú záhradu a budeš je starať o to, jak še patrí. Rozumíš? Máme bez ničo, že ho gáže pochopiť do Romana. Máme bez ničo, že sa vore gáže majka na veci pochopiť, ne? Čak ho Roma vare sa ťaši pepeské dne. Co? Ja še mám starať o keho, čeho? No. Odo stvoriteľ zve Adam Andorajos a dokonca tam Andorajos penom, ty teraz budeš pracovať. Ty teraz budeš obrávať túto zem. Ty budeš ju pretvárať. Amen. Prečo? Čo si myslíš prečo? Lebo Boh je stvoriteľ. Lebo Boh je stále aktívny. Lebo Boh stále pracuje. Lebo Boh stále niečo robí, aj teraz niečo robí Boh. A vieš prečo? Lebo Boh ťa stvoril na svoj obraz. Ak Boh ťa stvoril na svoj obraz, tak Boh chce, aby si stále niečo robil. Boh chce, aby si stále bol aktívny. Boh chce, aby si stále niečo tvoril nové. Amen? Amen? Preto Boh nenávidí lenivosť. Romane. Boh nedávidí lenivosť. Boh nestvoril dokonca raj preto, aby si tam mal dovolenku. Boh stvoril raj, aby si tam pracoval. Boh určil každému nejaké telo. Už pred stvorením, keď ťa stvoril, už Boh mal s tebou plán. Už Boh mal pre teba veľa, veľa aktivít. Aktivity. Vieš, človek, ktorý nerobí nič, môže sa cítiť, že je neužitočný. Človek, ak nič nerobí, he, väčšinou sa to stáva takým starším ľuďom, dochodkari, ale čo ja viem, ja presvera tu imar púrov mekereávare sa. Tak človek sa môže cítiť, aj sa ima neužitočno, kade, kadare, lezvisarenko, dare penen imar inoko takýlavo.
A takýto človek má také...